Takže všetkých veľmi pekne vítam na dnešnom webinári, ktorý bude zameraný tomu prostrediu Twin Space. Takže v prvom rade vám chcem všetkým poblahoželať, že ste sa dostali tam, kde ste sa dostali a že ste všetko tak pekne zvládli. Ktorí ešte nemáte založený projekt, netreba zúfať, ešte stále máte na to čas. Ak sa vám nepodarilo pridať sa, založiť projekt s niekým vo svojej skupine, tak sa pokúste osloviť niekoho z inej skupiny. Je to vlastne vytvárate také cvičné projekty, takže už potom, keď ukončíte tento kurz, tak to bude iné, už si budete vedieť nájsť svojich vlastných partnerov, takže to potom už bude jednoduchšie. Ak ste niektorí z vás ešte neodpovedali, a nesplnili ste tú tretiu úlohu, že vlastne myslíte si, že ju máte splnenú, lebo ste už s niekým založili projekt, ale nevyplnili ste ešte ten dotazník, čiže úloha B plus úloha 3A, mali ste do Padletu vložiť nejaký oznam, tak má to urobiť každý účastník. Dobre? Takže ak ste to nespravili a viete, že už máte založený projekt alebo ste sa dohodli, tak ešte pomaličky podoplňajte, dobre? A každý jeden, aby tam mal svoj príspevok, svoje oznámenie o tom, že sa s niekým dohodol, aj aký projekt vlastne založil. Dobre? No, ešte sa niekto pripojil, takže môžeme ísť na to. Čo nás dnes čaká? Ja by som vám veľmi rada ukázala prostredie Twin Space, čiže priestor projektu, ako to vyzerá. Predstavím vlastne teoreticky najskôr jednotlivé časti tohto prostredia. Dobre, pridávam pomaličky ostatných a potom budem ukazovať teoreticky. Isto si na konci ukážeme štvrtú úlohu, 4A, 4B, takže ideme rýchlo na to. Myslím, že už sú tu všetci. Dnes sa oboznámime s prostredím virtuálnej triedy. Twin Space mám jednu takú prezentáciu, ktorá je dlhšia, mám ju zloženú zo 4 prezentácií, takže nebudem všetko vysvetľovať podrobne. Vy túto prezentáciu už máte nahratú tam, kde sú materiály v tej časti webinár 2, čiže nájdete aj túto nahrávku z tohto webinára a máte tam už nahratú túto prezentáciu, ktorú teraz vidíte. Dobre? Takže priestor Twin Space je vlastne priestor, kde môžete zdieľať, komunikovať, diskutovať, spolupracovať a publikovať výstupy z vašich projektov, ktoré ste si teraz založili. A z akých častí sa skladá? Takže úvodná stránka, hneď máte úlohu 4A na tejto stránke vytvoriť príspevok, čiže vidíme tam už ten obdĺžniček zelený, vytvoriť príspevok. Tu budete vlastne a máte možnosť písať rôzne správy učiteľom, ktorí sú zapojení v projekte. Môžete s nimi komunikovať a oznamovať im nejaké dôležité veci, ktoré sa udiali vo vašom projekte. Takže druhá záložka v tom prostredí, vy si potom stiahnete tú prezentáciu a si ju pozriete podrobne, dobre? Tá druhá záložka stránky, tak stránky v projekte sú vlastne jednotlivé aktivity projektu. Hej? Že po prvé, po druhé, po tretie, vidíte ich tam. Na každej jednej tej stránke máte nejaké informácie o tom, čo sa v tom udialo. Ako vytvoriť stránky, budem ukazovať neskôr. Ďalšia záložka je záložka materiály. To je tretia hneď za stránkami. Vlastne máte všetko, čo ste povkladali na stránky, pekne poukladané. Je možnosť pridávať si obrázky vopred do týchto materiálov, ale keď ich budete pridávať priamo na stránky, nič sa nedeje. Obrázky, videá a takisto rôzne súbory, ako PowerPointové prezentácie alebo Wordovské dokumenty a tak ďalej, PDF-ka. Takže tak, dobre. Ďalšia záložka hneď za materiálmi je fórum, že je to tá štvrtá. No a fórum je vlastne záložka, ktorá vám umožňuje diskutovať, vytvoriť nejakú tému, diskutovať na nejakú tému s projektovými partnermi, že akým spôsobom ju vytvoríme, máte tu, že ako ukazujú šípky, nová téma. Napíšete si, otvorí sa vám tabuľka, napíšete si nadpis, opis toho a kliknete na vytvoriť, že môžete aj diskutovať. Ja toto tak prechádzam rýchlejšie, pretože
zatiaľ máte vytvoriť stránku, ale síce ukazujem aj tie ďalšie možnosti, pretože musíte poznať celý ten priestor, že môžete diskutovať vo fórume, vo fóre, ďalej sú tam online meetingy, ďalšia záložka, piata, kde si môžete vytvoriť online stretnutie, založiť ho. A takisto je tam četovacia miestnosť, chat room. Ak si budete chcieť vytvoriť online stretnutie, tak klikneme na ikonku kamerky a vytvoríte si podujatie, create meeting, vybehne vám, otvorí sa vám tabuľka, dáte nadpis, popis, na čo bude zameraný meeting, vyberiete si množstvo účastníkov. Ak chcete nahrávanie, kliknete, že chcete nahrávanie, trvanie a dátum je veľmi dôležitý. Hej, keď kliknete na dátum, ešte sa vám rozbalí tabuľka a presne si môžete vybrať čas, hej, keď v tom danom dni, kedy chcete to online stretnutie. No, takže potom už len stačí oznámiť členom a môžete sa v tom istom čase všetci, ktorí ste v tom projekte, v tom čase stretnúť. Ďalšia záložka sú členovia, takže tu môžete pridávať členov do projektu, že vidíme ten modrý obdĺžniček, pridať a pozvať členov. Môžete tu takisto pridávať učiteľov, žiakov. Hej, vytvárate si tu vlastne svoj projektový tím, ktorý má prístup do TwinSpace priestoru projektu. Môžete pozvať aj hostí. Dobre. Ďalšia záložka je podpora. Posledná. Tu môžete nájsť navigáciu a pomoc v tomto TwinSpace priestore. Dobre, no a ideme na konkrétne, ako budeme už vytvárať stránky. To je druhá prezentácia. Takže my sa vlastne najskôr dostaneme do svojho projektu. Takže máte dve možnosti. Buď to kliknete po prihlásení na eTwinning, tak ako ukazujem po prvé, potom moje projekty po druhé a otvorí sa vám projekt, ktorý chcete a z tohto projektu vlastne kliknete na možnosti, tie tri bodky, čo tam sú a vyberiete si Go to TwinSpace, čiže ísť do priestoru projektu. Hej, to je prvá možnosť, ako tam môžete dostať. A druhá možnosť je po prihlásení, keď si rozbalíte vedľa svojho mena tabuľku a máte tam moje TwinSpace priestory, čiže to je druhá možnosť, ako sa môžete dostať, čiže už ako vám bude lepšie. Takže keď sa už dostaneme do priestoru projektu, vy vlastne váš e-learningový kurz je v tomto priestore projektu, čiže vy budete mať taký istý, len budete mať tie stránky prázdne. Tak moment. Tak hneď na úvod máte tam stránku domov. Hej, to je ten začiatok, čo som ukazovala v predchádzajúcej prezentácii na začiatku. Tak máte tu možnosť, máte tu učiteľský zápisník a vytvoriť príspevok. Nad tým zeleným obdĺžničkom vytvoriť nejaký príspevok, nejakú správu pre učiteľa, čiže to sú tie aktuality, čo budete robiť v 4. úlohe A. Ešte tam hore vidíte upraviť ten TwinSpace, čiže keď si budete chcieť upraviť ten úvod, úvodnú stránku, ten náhľad, názov alebo nejaký popis projektu, tak sa to dá tu. Dobre. No a v podstate tú správu pre členov vášho projektu budete písať tu, kde je vytvoriť príspevok. Ukážem to, dobre, keď skončím prezentáciu hneď ako prvé. Potom pôjdeme na vytváranie stránok. Dobre. No a keď si budeme chcieť vytvoriť nejakú stránku v projekte, čiže vy máte napríklad stránky projektu v tomto vašom e-learningovom kurze, tak to sú tie jednotlivé moduly, čo vidíte vľavo, webinár, teraz 2, to máte ďalšiu stránku. Hej? Čiže pekne ako vy máte poukladané vo vašom priestore e-learningového kurzu, jednotlivé tie moduly, tak to sú vlastne tie stránky, ktoré si budete vytvárať. Ja vám to potom ukážem, klikneme na vytvoriť stránku, povyplňame všetko potrebné. Idem ďalej. Napíšeme si, pomenujeme tú stránku, dáme jej názov. Veľmi dôležité je zvoliť vpravo, ako máme tu druhú šípku, či bude samostatnou stránkou alebo bude pod stránkou nejakej už existujúcej stránky. Ďalej viditeľnosť si vyberieme, kto chceme, aby videl tú stránku, že či iba my ako administrátori alebo všetci.
si budete vyberať, že chcete, aby sme to videli všetci v TwinSpace v rámci tohto e-learningového kurzu. No a potom sú tam ešte rôzne povolenia, kto môže správovať stránku. Ďalej, či chcete vytvoriť nejakú diskusiu, kedy sa vo fóre vytvorí nejaké vlákno priamo už pri vytvorení stránky. Ja. Áno, takže mi niekto niečo rozpráva. Dobre, no a aké máme možnosti na tej stránke už? Tak môžeme stránku, keď už ju máme vytvorenú, upravovať, čiže možnosti stránky 3 bodky a vpravo máme upraviť, potom máme archivovať stránku, to znamená, že keby hodíme do koša, môžeme ju z toho koša opäť vytiahnuť a exportovať ako PDF, už keď je vytvorená. No, keď kliknem na upraviť stránku, že ju idem upraviť, tak môžem na ňu pridať buď obsah, alebo môžem dokonca vytvoriť nejakú anketu, toto poll, tam máte napísané, hej. Čiže môžete si tam pridať kvíz, anketu, vyberiete si, keď chcete vytvoriť nejaký kvíz, vyberiete si, ako chcete, aby ten kvíz vyzeral, aký chcete toho vášho kvízu, chcete z možnosti, aby si vyberali žiaci. Ale toto nemusíte teraz robiť. Hej? Teraz v rámci vášho e-learningového kurzu ďalšia úloha bude vytvoriť stránku a pridať na ňu nejaký obsah. Hej? A to je toto. Že vy si tu nevyberiete, že chcete vytvoriť nejaký kvíz, ale že chcete pridať content, čiže nejaký obsah, hej, textový. Keď na to kliknete, tak vlastne máte možnosť využiť rôzne formatovacie nástroje v tom červenom obdĺžniku. Môžete si vybrať farbu písma, farbu pozadia, chcete kurzívu a tak ďalej. To už poznáte, keď pracujete s rôznymi dokumentmi textovými. Idem nižšie, pardon. Ďalej môžete si tam zarovnanie vybrať, ďalšie formatovacie nástroje, odsadenie textu, vloženie odkazu dokonca. Vidíme tam priamo ten odkaz. Hej, to je tá reťazka. Tú reťazku sa vkladá. To si treba všetko len skúšať, ale to už možno je vám niektorým známe. No a ďalej je tu možnosť, to je ten tretí obdĺžniček, využiť tieto formatovacie nástroje, ako vložiť si nejaký očíslovaný zoznam s odrážkami, tabuľku, nejaký súbor alebo obrázok z materiálov, alebo vložiť nejaký kód zo stránky, napríklad Padlet, keď si tak chcete vložiť, tak budete klikať ukážem to na záver. Kedy si tam bolo také koliesko, ale teraz je tam už obdĺžniček, ja som to na konci pridala v tej prezentácii. Takže iframe, um, nejaký webový obsah. Dobre, takže nejaké odporúčania tu máme k obsahu. Nevidím. Stránky projektovej aktivity. Ja si toto zminimalizujem. Dobre, je to lepšie. Takže my, čo vám môžeme odporúčiť, tak používajte rôzne prepojenia, čiže ak si tam vy niečo vložíte, že sa vám tam nepodarí vložiť celý webový obsah, hej, keby sa vám nepodarilo vložiť tam niečo, čo ste vytvorili na nejakej web stránke, tak je dobre vložiť z toho fotografiu a na to vložiť odkaz na tú web stránku. Hej? Dobre, a obrázok môžete pridať, už som vravela, z materiálov, ale aj priamo počítača. To budem ukazovať o chvíľočku. Dobre. No a ako budeme priamo pridávať, čiže môžeme pridávať obrázky, pod tým sú dokumenty alebo videá. Ja to radšej budem ukazovať priamo, máte to však aj v tejto prezentácii. Pravdepodobne sa nebudem s týmto zdržiavať, ale vám hneď všetko ukážem. Čiže tu je popísané, ako si budete vkladať URL adresu, ako si budete video vkladať. Dobre, túto prezentáciu tam budete mať, čiže keď vlastne skončíme tento webinár, si ju môžete hneď pozrieť a tento webinár, nahrávku z webinára takisto tam bude vložená, takže budete mať možnosť si ju pozrieť. Dobre, nezabudnite po vytvorení stránky a po vložení textu uložiť všetky zmeny, po vložení obrázka takisto, alebo videa. Dobre, a takto vyzerá publikovaná stránka s obrázkom, s nejakou anketou. Môžete si tam vložiť odkaz, takže takto to vyzerá. Jej názov je projektoví partneri, takže
vidíte. Ak si to chcete upraviť, opäť niečo doplniť na túto stránku, tak kliknete na možnosti stránky na tie tri bodky a na upraviť stránku. Dobre, ideme nižšie. Dobre, no a to, čo pridáte na stránku, sa vám objaví v materiáloch, hej? Čiže medzi obrázkami, videami a dokumentmi. Dobre? Tu je fórum, to je tá ďalšia záložka, ktorú som ukazovala, takže ak si v vytváraní stránky zadáte, že chcete, aby bola možnosť hneď odtiaľ prejsť na nejakú diskusiu, tak hneď to budete mať vytvorené a dostanete sa do fóra, kde môžete diskutovať na rôzne témy. Super. Takže vidíte takto, keď sme vytvorili stránku a pri vytváraní sme zadali, že chceme, tak odtiaľto priamo môžeme prejsť na diskusiu do fóra. Dobre? No a ešte ako si pridáme, to je dosť dôležité, partnerov a žiakov do projektu. Takže záložka členovia. Administrátor maže a upravuje všetko. Člen do priestoru upravuje a máže svoj vlastný obsah a obsah žiakov. Tak si prezerá a pridáva komentáre do aktualizácií používateľov, pridáva obrázky, videá, prezerá si stránky. No a žiak administrátor, čiže vy keď si žiaka pridáte, vy mu určite práva, či má byť administrátor alebo nie. Má rovnaké práva ako žiaci, ale môže pridávať a upravovať stránky. Čiže keď chcete, aby vám tam žiak upravoval stránky, tak treba mu tam určitú rolu, kažem to o chvíľku. No a hostia, môžete si pridať aj hosti, rodičov a tak ďalej, môžu vidieť obsah toho priestoru. Takže keď klikneme v záložke členovia alebo members na pridať alebo pozvať členov, sa vlastne nám rozbalia tieto možnosti, ktoré tam vidíte. No a my môžeme pridať žiakov alebo pozvať iných používateľov, napríklad rodičov. Dobre. No a akým spôsobom to urobíme, keď chceme pridať žiakov? Takže tu najprv máme nejaké vyhlásenie, súhľad so spracovaním osobných údajov. A učiteľ má tri možnosti, buď pridá nového žiaka, to je toto prvé, alebo pridá existujúcich žiakov, ktorí už predtým existovali v projekte, alebo importuje celý zoznam žiakov. No a moment. Tak. Keď chceme pridať existujúcich žiakov, tak sú to žiaci, ktorí už majú účet v iných priestoroch pre spoluprácu, čiže v iných projektoch boli. No a keď takých máme, tak jednoducho napíšeme ich používateľské meno a vyberieme, či chceme, akú rolu chceme, aby mal ten žiak. Dobre, no a naimportovať si môžeme zoznam žiakov s nahratím súboru s príponou CSV. Dobre. Po pridaní žiakov do TwinSpace máme možnosť exportovať pozvaných žiakov v Excel súbore s ich prihlasovacími menami a heslami. Môžete to spraviť len raz, čiže hneď si treba tie ich heslá uložiť, pretože je to z bezpečnostných dôvodov. Keď náhodou si to neuložíte, tak potom budete musieť generovať nové heslá. Dobre. No a ešte možnosť pozvať iných členov, používateľov, čiže to je tá druhá možnosť. Pozvať iných používateľov pomocou mena, priezviska. Takže to všetko si treba poskúšať. Teraz nemáme na to až toľko času, ale ja vám len ukazujem, aké možnosti máte. Dobre? Dobre. No a vkladanie výstupov, posledná prezentácia projektových aktivít do stránok, čiže embed kódy. Takže čo to znamená ten embed kód? Je to vlastne krátky kúsok HTML kódu, ktorý sa používa na vloženie obsahu z iného webového zdroja na vašu webovú stránku. Napríklad môžete si vložiť celé video na vašu webovú stránku, vložiť si celý Padlet na vašu stránku projektu, hej, že ho bude celý vidno, že nebude tam len ten odkaz a tak ďalej. No. Takže prejdem na iný. Napríklad Padlet, keď si chcete vložiť, tak
najprv si otvoríte tú stránku, ktorú chcete embedovať, čiže vkladať do vášho priestoru projektu na vašu stránku. Takže skopírujete si tú časť, ktorá je zvýraznená, ten červený obdĺžniček, kliknete na možnosť kopírovať, otvoríte si váš TwinSpace, do ktorého chcete vkladať danú stránku ako embed. Čiže, moment, vyzerá to takto. V okne si, no, asi som preskočila, áno, áno, tu. Čiže vyzerá to takto, keď upravujete stránku, tak kde máme zvýraznené vlastne s tým červeným na záver, tak toto je znak pre vkladanie toho embed kódu. Pred ním ešte som nepovedala, sú také dve ako keby, sú tam noty a je tam možnosť obrázka, tu vkladáme obrázky a všetky tie materiály, chvíľočku to budem ukazovať a toto, čo je za tým, to je to vkladanie toho embed kódu do TwinSpace, čiže napríklad celého Padletu, ktorý sa vám tam celý objaví, takže musíte si vložiť v editore kurzor tam, kde chcete vložiť ten Padlet, kliknete nie na ikonku za Megule, ale na túto ikonku, záver, a po kliknutí sa vám zobrazí celý toto okienko ešte, ktoré si vyplníte. Tu, kde je URL, tam vložíte ten odkaz, ktorý ste si predtým kopírovali z vašej stránky a nastavíte si šírku okna. Je tu aj odporúčanie 170, ktorá zohľadňuje šírku okna editora a výška sa upraví. No a potom kliknete už len na tlačítko hotovo a výsledok vyzerá nasledovne, čiže je tam vlastne ten Padlet vložený. Dobre, je možnosť opäť upraviť, keď chcete upravovať ten kód, opäť vojsť do editačného módu a dvojklikom vlastne otvoriť a upraviť prípadne ten kód. Dobre, takže to je približne toľko. Prezentáciu tam budete mať. Takže by som zastavila už zdieľanie, čo sa týka prezentácie a priamo prejdem do nášho kurzu. Mali by ste ho vidieť. Toto zatvorím. Fajn. Ak nie, tak ma upozorníte, ale myslím si, že áno. Zatvorím si aj svoj e-mail. Dobre. Takže vašou úlohou bolo teraz, tretia úloha A, oznámiť tu pekne v tomto padlete oznám o vytvorení partnerstva. Takže prosím vás, aby to urobil každý len vášho projektu a 3B vlastne vyplniť tento dotazník. Že vyplní to každý takisto, hej, nie iba ten, kto zakladal projekt. Okay? Ak ešte nemáte pozakladané projekty, tak skúste poslovať naozaj zo všetkých skupín učiteľov a ide o to, aby ste sa to naučili, aby ste si vedeli vytvoriť stránku vlastnú, vložiť na ňu obrázok, video, prípadne webový obsah nejaký a tak ďalej. Dobre? No. Asi ideme priamo na vytváranie web stránok a ukázanie tej vašej úlohy, pretože vás čaká teraz v module 4. Vás čaká priamo už keď jednoducho spoznať tento priestor celý, všetky tieto záložky hore, že toto je záložka prvá, ktorú som ukazovala, to je ten úvodná stránka. Vašou úlohou je vytvoriť nejaký oznam. O chvíľočku si to ukážeme. Tu sú stránky projektu, tu sú materiály, fórum, môžete zakladať online meetingy, tu sú členovia a tu je tá podpora. Hej? Vašou úlohou teraz bude štvrtá úloha po A. Ideme si to ukázať. Áno, do aktualít, čiže v tej úvodnej stránke vložiť príspevok, v ktorom pozdravíte ostatných projektových partnerov. Príspevok doplňte ilustračným obrázkom, fotografiou alebo videom. Dobre? A máte o tom informovať v tomto dotazníku, hej, že ste to spravili. Takže my si ideme ukázať teraz, ako to spravíte. Čiže klikneme na záložku Home, dostaneme sa na tú úvodnú stránku. Dobre, takže klikneme na pridať novú aktualitu, tak dáme názov nejaký.
napríklad projektovým partnerom. A necháme im nejakú správu. Napríklad môžeme im pridať obrázok, že posunieme sa do ďalšieho riadka, klikneme na ikonku obrázka a pridáme obrázok. Tak ja pôjdem opäť na moju pláž, tam otvoriť. Dobre. Mhm. Dole kliknem na uložiť. Aha, tu musíme ešte dať nejaký textík. Takže ja neviem, to je jedno už nejaké slovíčko. A uložím. Dobre, vidím, že mám označený ten obrázok, ktorý chcem pridať. Idem nižšie a dám vložiť označené. Tak, obrázok je priložený, správa je hotová. Kliknem na Post Update a uverejním. Dobre, výborne. Ďakujem. No a ideme ukázať druhú časť, ktorú sme mali našej úlohy, a to je vytvorenie stránky, že štvrtá úloha B. Takže ideme teraz na vytváranie stránok. Máte to tu, modul 4. Dobre. A 4B. Takže máte vytvoriť projektovú stránku a do tejto nástenky potom na tento Padlet vložiť vlastne informáciu o tom, že čo ste spravili a odkaz na zverejnenú stránku tam vložiť. Hej, do toho, do Padletu. Takže keď si ho otvoríte, tu je Padlet. Tak tu kliknutím na plusko pridáte príspevok alebo dvojklikom a z tú reťazku si vložíte odkaz a tu napíšete texty. Dobre? Dobre, niekto sa nám tam pripája. Že ja idem ukázať, ako si vytvoríme novú stránku priamo tu. Takže budete mať vo svojom projekte, ktorý budete mať stránky, ale tu stránky nebudú vytvorené žiadne. Takže vy kliknete na Create Page. Dúfam, že môžem v tomto projekte, ja to potom dám archivovať v tomto e-learningovom kurze. Dobre. Keď nie Zuzka, tak teraz klik. Takže klikneme na Create Page a hneď si dáme názov stránky. Tak napríklad si dáme partnery alebo partnerské školy. Veľmi dobré je vytvárať spoločné kooperatívne aktivity, čiže možno vytvoriť nejaký Padlet a na nich sa všetci popredstavujú, keď robíte nejaké projekty. Takže spoločné aktivitky vytvárať a plánovať. No a potom hneď, keď napíšete názov, máte možnosť si určiť, či chceme, aby to bola nejaká podstránka už vytvorenej stránky. Ak áno, tak na ňu klikneme. Keď nie, tak necháme prázdne. Hej? A dáme Create Page. Takže stránka je vlastne vytvorená a hneď sa mi otvorí úprava stránky, čiže ja si hneď nastavím všetko, či chcem jej viditeľnosť, kto na nej má pracovať na tej stránke. Až potom si môžem popridávať ten obsah. Čiže vidím tu, že je tu názov partnerskej školy a vpravo môžem si ešte aj tu upraviť, či chcem, aby to bola podstránka nejakej stránky. Napríklad, keď máte stránku partneri a chcete podstránku, neviem, Humenné, druhá podstránka by bola Trebišov, tretia by bola Snína a tak ďalej. To už nechám na vás. Takže nemusí to byť podstránka, ale môže. No a tu je viditeľnosť. Takže vy si musíte vybrať v tomto kurze, že chcete, aby to videli všetci členovia TwinSpace. Potom sú tu nejaké možnosti, kto chcete, aby upravoval stránku.
Hej, takže môžete si dať administrátorov žiakov, ak chcete ich tam mať. Potom je tu nastavené, že nechceme diskusiu, ale ja si tam dám, že chceme, aby sme mohli diskutovať, takže treba to tam povoliť a treba uložiť všetky zmeny. Hej, čiže tu hore netreba zabudnúť na Save Changes, čiže uložiť zmeny. Tak keď uvidím, ja sa pozriem, ak tá stránka je uložená tu úplne dole, čo som ja vytvorila, 12. Vy ju budete mať jednu jedinú tam, hej, na mieste jednotky, pretože to bude prvá vytvorená stránka. Tak ja na ňu kliknem, idem si ju upraviť, idem na ňu pridať nejaký text. Dobre, zatiaľ vidíme, že je iba vytvorená, vyzerá takto. Hej? Môžeme hneď sa dostať na tú diskusiu, do fóra, diskutovať, ale my si ideme na stránku vložiť nejaký textík, čiže kliknem na tie 3 bodky, 3 možnosti a dám edit page. Hej, idem ju upraviť. Kliknem na edit page. Dobre. No a ideme si pridať teda ten text content. Keby ste chceli nejaký ten kvíz alebo anketu, tak si môžete vyskúšať aj tu kliknúť, je tu aj možnosť si tu vytvoriť Twinboard, nejaké ďalšie príspevky si tam dávať. A teraz chceme to najdôležitejšie, je vložiť si nejaký textový obsah a kliknem potom na pridať ho, hej, toto add content. No a vytvorí sa mi tu, rozbalia sa mi tu tie možnosti, čo boli v prezentácii. No a ako prvé si môžem pridať nejaký text, takže napíšem dobrý deň. Dobre, viac nebudem písať, 3 bodky. Mám možnosť si to tu všetko upraviť. Hej, to písmo, to už treba skúšať, farbu si vybrať písma, veľkosť si môžem vybrať písma a tak ďalej. Mám možnosť, môžem si to uložiť, vy ste videli opäť Save Changes, čiže zmeny uložím. Vidím, že partnerské školy, už tu mám ten môj text Dobrý deň. Idem pridať obrázok, čiže kliknem opäť na možnosti stránky. I keď chcete niečo pridať, treba kliknúť na úpravu tejto stránky, čiže edit page. Kliknem si na to miesto, kde chcem pridať nejaký obsah, hej, a enterom sa dostanem nižšie a idem si pridať obrázok. To je táto ikonka, kde sú tie noty, kde je ten obrázok, čiže vložiť nejaký dokument a kliknem na image. Takže vložím si ho tu, opäť tak, ako som vám ukazovala, otvoriť. Opäť musím to, čo je označené hviezdičkou, vyplniť. Ja neviem, dajte si tu partnery, po čo chcete, je na vás. A dám save. Čiže ono mi to vlastne označí to, čo som tam teraz vložila. Ostatné si nevšímam, čo tam sú už v materiáloch. A idem nižšie, úplne dole a dám vložiť vybrané. Hej? A vidím, že už tu mám ten obrázok a mám tu aj ten textík. Opäť uložím. Save changes. Dobre. Ja som ukazovala, ako si vložíme text, ako si vložíme na vytvorenú stránku obrázok. No a teraz ukážem, ako si vložíme video. Potrebujete si to video nájsť, ja som si ho už vopred pripravila. Takže hop, ho otvorím. Keď ste videli, že tam je. No a vyberieme si, a tu mám nie video, to mám padle. Počkajte. Hovorím tak týmto spôsobom. Dobre. Prehliadať YouTube. A dáme si to. Let's start with winning. Dobre, takže ja skopírujem. Kopírujete si buď tu, kde máte zdieľať videjko, ktoré chcete vložiť, alebo môžete aj tu odtiaľto. Dobre? Takže si skopírujeme odkaz. Čiže pod videom si klikneme pekne na tú šípku zdieľať. Hej, už môžem zapnúť tu. Čiže o e-twinningu, pekné video o e-twinningu si vložíme na stránku, čiže som si skopírovala odkaz, no a môžem ho vložiť cez tú istú ikonku ako obrázky, takže kliknem. Dobre. Označím si, že chcem vložiť video, čiže to prvé sú obrázky, druhé sú dokumenty, tretie je video.
No a video sa dá vložiť vlastne len odkaz. Čiže musíte ho mať uložené na YouTube alebo Vimeo. Kliknem ten odkaz a kliknem na pridať. Dobre. Takže vidíme, že video je tam. Hneď sa mi vyplnilo aj jeho meno, názov, dám save, uložiť. No a ja ich mám tu pooznačovaných. Prečo ich mám toľko označených? No, uvidíme. Čiže malo by sa mi tam vložiť. Idem úplne dole. To sú všetky videá, ktoré vy tam máte v tom kurze. A dám vybrané vložiť. Možno sa mi tam vložia aj 4 tie videá. Dobre. Takže mám ho tu, dám uložiť zmeny. Save changes. A máme tu našu web stránku, ktorú sme vytvorili, teda stránku, pardon, v projekte partnerskej školy. Máme text, ktorý sme vložili, máme obrázok a máme video, hej? Čiže treba zapamätať si výber, aby sme vlastne videli ten obsah. Hej, na toto, keď kliknete, krásne vidíte videjko, môžete si ho prehrávať. Dobre, super. Toto je zvládnuté. Ešte ukážeme, ako si vložíme Padlet, dobre? Na túto našu stránku. Čiže opäť máme stránku vytvorenú, partnerské školy. Klikneme na Page Options, čiže vyberieme si upraviť stránku, toto prvé, Edit Page. Dobre, ideme ju upraviť a ideme si tu vložiť Padlet. Hej, čiže opäť kliknem tam, kde chcem ten Padlet mať. Keď ho chcem mať tu, kliknem tu. Keď ho chcem mať pod videom, a kliknem na tú šípočku, to mi vlastne vytvorí nový odstavec pod tým. Hej? Ja ho chcem tu. Dobre? Môžete si tam aj napísať nejaký popis, Padlet, dvojbodka, idem nižšie a skúsim si ho tam celý vložiť. Ja už som si tu otvorila nejaké moje Padlety, ja neviem, napríklad hodina kódu, čo sme mali v škole. Ja to potom zmážem. Že môžem si skopírovať buď tu hore odkaz, alebo vpravo, kde mám zdieľanie šípka, skopírovať odkaz. Dobre? Ako chcete, ja skúsim tento hore pekne skopírovať, ctrl. A ideme ho vložiť tu. No a už som spomínala, že tu mi bliká kurzor, kde ho chcem dať na stránku. Musíme kliknúť na toto, čo je za vkladaním obrázkov. Hej, toto posledné. Áno, ideme vložiť ten embed kód, čiže iframe embed. Kliknem, tak otvorí sa mi tabuľka a ja tu pekne vložím, kde mi bliká kurzor URL, tu vložím ten odkaz, čo som si skopírovala. Dobre? Výšku, kto si zapamätal, nám tam hovorili, že máme dať a šírku. Šírku máme dať nejakých 600, ja tam dám 600, vidíme, alebo 570, tam bolo, sa mi zdá. Nepamätám už. No a automaticky by sa nám to malo upraviť. Keď kliknem na tú zelenú šípočku, tak vidím, že Padlet tu je, ale či ho bude vidno celý, nie, že som tam asi mala ešte upraviť. Ja to uložím. Vidím ho celý. Hej? Nevidím ho celý, čiže pravdepodobne tam treba ešte upraviť to, čo bolo v tej tabuľke, hej? Výšku si nedala, výšku. Výšku som nedala. Takže aspoň vám ukážem, ako sa to dá ešte upraviť. Dobre, Zuzka, ty mi takto poraď sem tam. Čiže opäť ideme na úpravu stránky, edit page. Dobre. Tak. No a buď si ho zmažem, alebo ho môžem upraviť opäť. Tak? Nie. Nie, lebo to embedujem nové. Edit frame, keď na to kliknem, tak ja v podstate dám výšku. No a výšku, no akú dáme výšku? No neviem teda vôbec. Takto z hlavy. Ja to skúšam stále. Vyššiu dať výšku ako šírku. Takže tak, ešte dáme viac. Dáme 600. Takže aspoň vidíte takto priamo, že ako to môžeme upravovať. Ešte viac by sme mohli dať. Sme spokojní, čiže stále, keď chcete upraviť, kliknete na edit.
a uložím a uvidíme, ako to bude teraz vyzerať. Tá naša stránka. Dobre, je tam ten Padlet vložený, hej? A takto pekne si môžu pohybovať lištou a prezerať si ho. Hej, na jednej strane aj na druhej. Že máte vložené všetko, čo ste potrebovali. Ešte by som chcela ukázať, ako tú stránku zmažeme, keby sa nám nepodarila, že ju idem teraz zmazať. Že kliknem na archivovať stránku, ešte ináč si ju môžeme aj uložiť ako PDF, tu dole máme exportovať. Už dám ju archivovať. Ste si istí, či chcete archivovať? Áno, chcem. Ona sa jednoducho nedá zmazať, ona sa len uloží do archivovaných stránok. Čiže keď sa pozriem na tieto všetky, čiže vidíte, je už medzi archivovanými, sa teraz vrátim späť na stránky. Hop. Dobre, a máme tu všetky stránky, už tu tá nie je tá posledná, 12. Dobre. Neviem. To by sme ešte ukázali. To nemáte tu diskusie nikde? Je čas na nejaké vaše otázky možno. Ak niečo písali Zuzka do chatu, tak môžeš povedať a ja môžem ukázať. Bo som si pozerala, tu je webinár 2 český, stránke, kde máte ČR, Česká republika, tak tu máte vložený webinár, ktorý bol vlastne z minulého roka. Záznam z webinára. Môžete pozrieť aj ten. Ale tu, kde máme záložku webinár 2 Slovensko, tak zatiaľ je tu vložená táto prezentácia, ktorú som prezentovala. Tu máte, môžete si ju stiahnuť. A ja tu vložím potom aj tieto 2 videá, ktoré máme z tohto nášho dnešného webinára. Dobre? Takže to, čo som ukazovala, všetko, čo sme povkladali na tú stránku, ktorú som archivovala, tak viete si nájsť v materiáloch potom, čiže keby ste si klikli na obrázky, tak máte tu obrázky, si viete prezrieť všetko, čo ste povkladali. Učitelia, tie, ktoré sú tu, nedávno ponahrávané. Hej. Čiže keby ste chceli si tu nahrať, tak je možnosť priamo aj cez toto, ale si myslím, že je to také jednoduchšie pre vás teraz na začiatok cez tie stránky. Čiže keď si ich vytvoríte, tak tam ich priamo povkladať. Oni sa vám v materiáloch budú ukladať. Ešte som možno neukázala, že ako vložiť napríklad prezentáciu PowerPointovú, čiže keď kliknem na Edit Page, neboj Zuzka, ja nebudem ukladať, to je už tá vaša stránka, tak je možnosť si keď kliknete tam, kde to chcete mať, opäť vložiť tak, ako keď vkladáte obrázky a máte tu dokument. Hej? Tu sme vkladali video, tu obrázky a v strede dokument. Kliknete si, keď chcete pridať napríklad, ja neviem, dokument, také srdiečko som tu mala nejaké pekné, alebo povesti. Dobre, kliknem na povesti, dám otvoriť a už sú tam. Hej? A postup je ten istý. Vlastne uložíme, to je, ak je tam niečo s hviezdičkou označené, musí to byť, ale nie je, ja ho tu mám už označený, idem nižšie a dám zase vložiť označené a mám tu tie povesti. Hej? No a uložím. Samozrejme, ja to teraz nebudem ukladať, lebo je to na jednej z týchto stránok, ktoré máte vo vašom kurze. No dobre, takže čaká nás tento modul 4. Vysvetlila som na začiatku, čo budete robiť. Ešte môžem ukázať tú 4B úlohu. 4A som presne ukázala. Čiže vy, keď sa vám podarí vytvoriť vo vašich projektoch stránku, tak je dobré, aby každý si na tú stránku niečo vlastné nahral. Čiže nie, že jeden zo všetkých tých členov vytvorí stránku a aj všetko on tam pridá a vy ostatní nič. Čiže je veľmi dôležité, aby každý si vytvoril svoju stránku v tom projekte, aby každý si niečo pridal na tú stránku. Čiže vy tu máte presne popísané, čo tam máte robiť. No a že vložiť, vytvoriť stránku, vložiť na ňu z materiálov fotografiu, ale fotografiu priamo na tú stránku môžete, tak ako som ukazovala, video alebo dokument. Keď vložíte všetko, tak je to super. Môžete si nejaké video o vašom meste alebo nejaký dokument o vašej škole, prezentáciu, ak chcete. No a máte pripojiť ešte jednu úlohu pre partnerov. A túto stránku zverejníte tak, aby sa zobrazovala všetkým užívateľom, čiže dáte ju ako publikovať, ako verejnú, to som tiež ukazovala. Hej? Čiže všetci verejnú pre všetkých užívateľov internetu. Čiže musí byť verejná pre všetkých.
A do tejto nástenky nižšie vložte lísteček s informáciou o vašej aktivite plus odkazom na tú zverejnenú stránku. Hej, čiže odkaz na ňu. Vieme vložiť odkaz na vašu stránku. Počkajte, idem to otvoriť. Potom máte materiály dole, otvoríte si tento Padlet. Nezabudnite podpísať svoje listočky. Kto si nezapamätal kód, ktorý má, tak píše meno, priezvisko, my si vás už potom nájdeme, alebo začiatočné iniciály nejaké, hej, aj svoj kódik. Dobre. No a z plusko pridáte, tu vložíte odkaz. Ja napríklad skúsim vložiť odkaz na ktorú stránku. Na základní informácie, alebo hneď na túto. Skúsim vložiť. Napíšem tu Iva. Dobre, textík nechám už na vás, ja už nebudem nič písať, ja už tu dám len smajlička. A mali by ste si tu vložiť odkaz a na túto šípku kliknúť, kedy sa ten odkaz tam otvorí. Hej? Čiže uvidíme, ako to bude vyzerať. A keď budeme spokojní, samozrejme, že vy tam napíšete toho viac ako ja, tak len klikneme na zverejniť. Dobre? Tak, je to tak. A môžete si to upraviť potom neskôr, alebo aj vymazať tento príspevok. Ja teraz nevidím, kde tu mám vymazať. Nevidím to, lebo mám tu ten prezentačný mód. Ja to potom zmážem, dobre? Takže toľko. Dobre. No, z mojej strany všetko. Neviem, Zuzka, ak sú nejaké otázky, tak môžeš mi povedať. Áno, ja som v podstate všetko, počujete ma? Áno, áno, všetci počujú. A ja. Ja som v podstate všetko odpovedala, akurát tu jedna pani, Iveta Kováčová, píše, že niektorí, Ivanka, tvoji participanti si zle píšu svoje označenie a potom si nie je istá, či má ona splnené úlohy. Vraj majú tie označenia pomyslené, tak možno, že by bolo dobré, keby ste písali radšej meno, aby si Ivanka bola istá, že komu to patrí, lebo naozaj ťažko sa v tom Dobre, orientuje, keď sú pomýlené kódy. dobre. Potom Prípadne pošlem ešte raz. Dobre, potom ešte myslím, že pani Radanka chce robiť so svojím vlastným partnerom, ktorého si našla mimo e-learningu. Ja som jej napísala, že za týchto 6 týždňov, ktorí sme my tu, my jednoducho nemôžeme čakať na nejaký výsledok tej spolupráce. Jednoducho odporúčame jedine spolupracovať na takomto cvičnom projekte s tými partnermi, ktorých máme k dispozícii. Nič ľahšieho ako mať partnerov po ruke z Českej republiky nie je. Ja viem, že mnohí hovoríte, že českí partneri nereagujú. Myslím si, že je to spôsobené tým, že nie všetci majú v poriadku svoje veci. To znamená, že majú nejaké problémy s fungovaním svojho profilu alebo majú nejaký iný problém. Momentálne ešte nie je celkom v poriadku táto platforma. Akurát písala česká tútorka, že je tam nejaký bug, nejaký proste problém typu, že nevieme si niektorých ľudí, hoci majú všetko v poriadku s nastavením svojho účtu, nevieme ich pridať do kontaktov z nejakého neznámeho dôvodu. A možno, že aj to je jeden z problémov, prečo si neviete tých českých partnerov nájsť a pridať do kontaktov. Ale myslím si, že skôr je to spôsobené tým, že ľudia si nechávajú plnenie úloh na nedeľu večer a jednoducho, keď máte takúto úlohu, ako sme mali v module 3, to sa nedá vyriešiť za nedeľu večer. Jedine, že by všetci boli online a vyriešili to. V každom prípade, viete, je to závislé aj na schválení nielen vašom navzájom, ale aj na schválení národných centrál e-twinningu, takže
treba promptnejšie riešiť tieto veci. Plus ešte sme dostali nejaké otázočky týkajúce sa spolupráce. Priznám sa, že ja veľmi neviem, komu patria títo ľudia, ale skúsim prečítať tú správu od českej tútorky, že sa chce spýtať na skupinu, kde je pani Tereza Straková, ktorá čaká na dohovor s pani Teichmann, Fraňovou a Hanulovou. Projekt zrejme je založený a ak takýto projekt je založený medzi týmito ľuďmi Slovákmi, prosím, aby pozvali tých ostatných, ktorí sú v skupine. Píše nám pani tutorka Mirka Filipy z Českej republiky. A takisto sa pýta na pani Vavrovú a Goboňovú, ktoré sú asi v skupine samé, či, počkajte, či niečo neviete o ich projekte zo strany pani Goboňovej. Máme tu pani Goboňovú a pani Vavrovú. Pani Vavrová pravdepodobne je na Erasme tento týždeň. No, jedným slovom... Prepačte, ak by som mohla ja za tú skupinu 10, kde ste sa pýtali teda na pani Strakovú, my sme celý týždeň riešili projekt, vytvorili sme partnerstvo, písala som aj našej tutorke, pani Ivanke, že je tam problém v komunikácii s českými partnermi, reagovali vždycky oneskorene, komunikovala som aktívne iba slovenská partnerka, českí partneri reagovali iba, že áno, súhlasíme, do projektu pôjdeme. Dnes som celý projekt registrovala, podala som žiadosť, informovala som partnerky, všetko som odoslala a čakám na potvrdenie od pani Teichmanovej, ktorá nereagovala. Pani Stráková, ktorá teda tvrdí, že nemá od nás informáciu, mi dnes písala, že projekt neregistrovala, odchádza, bola odcestovaná a vráti sa až večer na webinár, takže nemôže riešiť aktuálne teraz nič. No. Takže myslím si, že problém nenastal na našej slovenskej strane. My sme urobili všetko, tak sme mali a chcem sa aj veľmi poďakovať pani Fraňovej, že aktívne mi pomáhala a my, keby to bolo iba na nás, tak by sme to mali urobené za 2 dni. Celý týždeň čakali na českých partnerov. Ďakujeme. Pani Lísková sa hlási. Tak keď vám schvália projekt, poprosím vás, tak ako vám dneska Ivanka ukazovala, ako sa pridávajú partneri, to budete mať za chvíľočku. Všetkých, ktorých máte v kontaktoch, tých partnerov a ktorí sú zároveň vo vašej skupine, tak ich popridávajte. Takisto, ak ste autormi ďalší týchto vašich projektov, urobte to tak, aby sme to urýchlili, aby ste všetci vedeli pracovať potom už na tom module 4 v projekte. Dneska bol výpadok elektriny. To znamená, že ak ste dneska nefungovala platforma slovenská, to znamená centrála mala dneska voľno, to znamená, že projekty, ktoré vy ste zaregistrovali a váš projektový partner ich schválil, budú schválené zajtra. Ja dneska napíšem mail, pripomeniem im, aby to zajtra schválili, avšak tam je skôr pomalá reakcia tej Českej republiky, lebo ja mám možnosť vidieť do toho systému a vidím, že za Slovensko to, čo bolo minulý týždeň zaregistrované, bolo schválené, ale Česká republika neschválila. Ja ešte dneska napíšem českým tutorkám, aby to dali schváliť všetko, čo tam je. Dobre? Pani Lísková sa hlási už dosť dlho z Českej republiky. Ďakujeme, pani Blanka. Ďakujeme. Ďakujem. Dobrý večer. Já jsem chtěla jenom k nám se připojili taky kolegyně ze Slovenska a nám to ještě není teda jasné. Já jsem zaregistrovala ten náš projekt Svátky v České republice a na Slovensku. A já jsem se podívat, jak nám to schválili, jak je to tam uvedeno. Jestli chvilku vydržíte. Tak spolupráce s Blankou Štefaničkovou a chtěli s námi projekt dělat Lenka Hojková, tak tu jsem pozvala a mám mi tu, hlásí mi to jakoby zrušit pozvání, tak mně přijde, že to nemá jakoby z její strany vlastně přijato. Jestli to znamená, že teda ještě to ona jako nepřijala
to pozvání. A pak Musí. Mhm. Terezia Anušová, tu jsem také pozvala a tady mám u ní napsáno Remove from Project. Tak já ani nevím teda, co to přesně jakoby znamená. To jsem taky pozvala. A tu Mhm. Lucii Gaboňovou taky, ale tady nemám vůbec jí jako vidět v tom Mhm. members. Takže nevím, co to znamená, neznamená, ale jako dala jsem pozvánku, psala jsem jim, že je musím mít jakoby v kontaktech uložené. Nejdřív jsem si je přidala, kdo teda si mě našel, ještě jsem je vyhledávala, nikdo se mi tam taky nezobrazoval. Mhm. Takže Dobrý deň, môžem, ja som Anošová. Ja som vás prijala, aj to vidím na mojej stránke. Takže to znamená, že už jste tedy jako s námi, jo? To, i když tady vidím Remove from Project, to znamená, jako, že už teda je to v pořádku? Akože u mňa to figuruje, ale či členov ukazuje aj vám, to už neviem. Takže vy, jako vám to jde tam se přihlásit a když tak tam něco vložit, uložit, jo? Áno, áno, áno. Jo, no tak pak ještě tady nám zbývá ta paní nebo slečna Lenka Hojková, nevím, jestli je ze Slovenska, byla pod Bezdězem, Áno, ona nebo je. Mhm. no, tak tady mi to píše, jakoby zrušit pozvání, to znamená, že ona to asi nepřijala. Mhm. Musí prijať, Ale, určite, ináč sa nedostane do no, ale projektu. já jsem ji pozvala, jakoby do toho našeho Mhm. projektu. Jo, Ivanka, a Áno. ta Ivan, Lucie Gaboňová, ta se mi vůbec neozvala, tak to nevím, co s ní je, tak chtěla s námi dělat ten projekt. Tak jestli taky tam nějak to u sebe Dobre, jakoby ja si to nepřijala. napíšem. Mhm. Hojková a Gaboňová. Ivanka, Áno, prosím ťa, ukáž im, kde budú vidieť, že sú pozvaní do projektu. áno, ukazujem hneď. Idem na to. Asi tu, dobre, mám tam pootváraných viac okien. Že vy uvidíte po prihlásení hneď, že máte notifikáciu, áno? Že vedľa môjho mena hore, Iva Čepová, keď otvoríte, tak tu budete mať oznámy nejaké, otvoria sa vám a tu máte hneď, budete mať pozvánku, že ste pozvaní do projektu, tak treba to prijať, áno, chceme, súhlasíme. Dobre? Že ešte raz, po prihlásení hneď tu vám bude svietiť takto ako mne oznam. Dobre? V poriadku? Takže tak. Čo by sme ešte povedali, Zuzka? Ešte sa tam niekto pýtal niečo v čete, neviem či. No, jedna pani sa pýta, ako vložiť mapu, ale ja som povedala, že to záleží od toho, že aký program má na tú mapu, akú aplikáciu, najskôr asi cez ten link. Treba skúsiť vložiť ten link, tak ako som ukazovala, keď som vkladala Padlet. Nemusí to fungovať, záleží to od aplikácie. Ak to nebude fungovať, tak len vy chcete tam celú mapu. Ja by som tam vložila možno, že obrázok a nad to potom odkaz na tú mapu. Lenže oni to chceli mať aktívne, tak aby sa im zobrazovalo, aby si to vedel každý Áno, urobiť sám. takým spôsobom, ako sme ukazovali, že vkladáme Padlet, tak to vyskúšajte. Dobre. Dobrý večer, mohla by som sa ja niečo opýtať. Mám partnerku z Českej republiky, ktorá má záujem spolupracovať, chce ísť do projektu, ale vo svojom e-twinningovom profile má uvedené, že nie je k dispozícii pre projekty e-twinning. Aha, to si musí ona upraviť profil, áno. Ale neviem ako poradiť, ako si to má upraviť. Ja vám to poviem. Musí ísť takto. Vojde do ESEPu, klikne na svoje meno. Ivanka, môžeš to ukazovať? Môj profil, áno. Dobre, klikne na svoje meno, áno, na svoje meno Iva Čepová, potom klikne na svoj profil, potom si dá edit alebo upraviť profil, klikni. Áno. Klikni. A teraz choď dole, kde je available for e-twinning. Ivanka tam má odkliknuté, že je available. A tá pani tam má napísané, že non-available. Len toto odkliknúť a keď to odklikne, že je pripravená na prácu v e-twinningovom projekte, save changes, to oranžové uloží zmeny a to je celé. Musí to uložiť, keď tam to dá. Musí mať urobené. Áno. Ak nemá toto urobené, nie je schopná. To Češka nejaká? Kateřina Trnečková. No. Čiže určite cez svoj profil a upraviť ho, hej? Áno. Si to nastaviť a určite 100%. Uložiť, dobre, áno? Áno, ďakujem. Aj my. Dobre. Sú ešte nejaké otázky?
Vy nám píšete, my vám odpovedáme, keby boli nejaké problémy. Skúšajte, Ja pozerajte mám, si. No, ak môžem, Radana, ja mám áno. otázku. Keďže teda ste mi povedali, že teda nemôžem ísť do projektu s niekým úplne cudzím mimo skupiny, tak pán Jozef Ostrý z Čiech sa mi ponúkol, on vytvoril, myslím, že je to skupina 1 alebo skupina 2, teraz neviem, ale on mi odpísal len toľko, že musím čakať, kým všetci schvália, potom vás tam pridám. Samozrejme, Vy inak to môžete ísť do nejde. inej skupiny. Môžete ísť. No, dobre, ale takže teda nemôžem si vytvoriť s tým úplne, akože je to tiež český partner, česká škola, len No, teda nie je v tomto vôbec kurze. Nie, lebo to jednoducho, tuto je kopec tých českých partnerov, nie je to žiaden problém. už potom, Externe to kontrolujú. áno, keď ukončíte kurz, už potom môžete si s ním vytvoriť projekt, ale teraz vlastne sa opárujete tí, čo ste tu v kurze. Áno, len teda to bolo riešenie naozaj v núdzi kvôli tomu, že teda mám v tej skupine 3 českých partnerov, v Aha. Devine konkrétne. 2 som si pridala do kontaktov, aj som im napísala, aj som navrhla, aký žiadna reakcia a 3. mi nevyhľadáva, ale to ste vysvetlili, že teda to jej českej strane to nejde. Môžete Tak skúsiť v iných skupinách, tam, čo sú skupiny. Tam ich je no dosť. veď som kľudne toho skúsila ostrého. som len teda, napísala som už asi 10 správ a jedine teda tento pán Ostrý sa mi No, tak ochotne ozval, alebo teda odpísal, tak budem no. musieť ísť asi teda cez neho. Pán Ostrý nemá ešte schválený projekt podľa mňa Národnou agentúrou a Áno. čaká na schválenie. Jakmile bude mať schválené, tak vás určite pridá. Ešte mu napíšte nejaký jeden mail zajtra a určite to už zajtra bude schválené. Dobre, a ja si zatiaľ teda napríklad dnes môžem vytvoriť, že už k ním patrím, alebo nemôžem? Tú úlohu, alebo teda modul 3A, ktorý mal byť teda do nedele, ale keďže som nemala, tak som ho nesplnila do nedele. Nevadí, to sa vám natiahne Nevadí. dokedy to budete mať aktívne a potom vám to... To vôbec nevadí, že je to neskôr. Keď chcete, Takže napíšte si, čakám. keby to nevyšlo, upravíte si to potom. Dobre, takže čakám, až kým ma teda pán Ostrý osloví teraz, áno? Tak. Dobre, Dobre. OK, ďakujem pekne. Aj my ďakujeme. Ja tiež, ak by som mohla, ja som vlastne zo skupiny číslo 10 a ja som napríklad videla, že teda skupina 10 sa všetky tie moje kolegyne dohodli a mňa ako keby vynechali z toho všetkého, že teda ani jedna mi nenapísala. Skúste im vynapísať Neviem. všetkým. Skúste im vynapísať. No, akože oni vytvorili ten projekt, lenže tým, že vlastne v podstate ja ani takú tému, ako majú oni, nejak vytváranie nejakých tých vianočných ozdôb z toho recyklovaného, neviem, kde by som mala realizovať, keďže taký ani neučím predmet. Takže je v pohode, keď sa teda z nejakej inej skupiny prihlásim tiež. Zuzka, myslím, že áno, nie? Čo myslíš? Katka, vôbec si z toho nerobte žiaden problém, že nemáte taký predmet. Tu ide o jednu minimálnu aktivitku, ktorú keď len slovne napíšete, že urobte niečo s tou témou, to ozaj minútová, dvojminútová aktivitka je. Nemusíte sa toho báť, že s tým zabijete celú hodinu so žiakmi, keď nemáte taký predmet. Dobre, Katka? Dobre, to nevadí. Ja by som si niečo vymyslela, len chcem poprosiť tie kolegyne z toho, teda z tej skupiny 10, aby ma oslovili a teda budem aj ja im písať. Dobre. Dobre, super. Dobre, ďakujem pekne. Dobre. No ešte máme 5 minút, Zuzka. Sú ešte otázky? Ja myslím, že netreba sa báť tých úloh. Naozaj tá úloha je minimalistická. Vymyslíte si niečo zaujímavé, pridajte nejakú fotku a v tej fotke niečo proste, k tej fotke aby niečo napísali alebo niečo také veľmi jednoduché. Netreba sa toho báť. Presne. Ide o to, že ukážete, že viete vytvoriť stránku, že viete na ňu vložiť obrázok, video, nejaký popis. Hej? Ak tam vložíte aj Padlet, super. Takže nebojte sa. No. Úplne niečo jednoduché, ako Zuzka vraví. Dobre. A
Alebo napríklad naučili ste sa robiť ten word art. Myslím, že to bola jedna z úloh, word art. Tak zadajte takú úlohu. Vytvorte word art zo slov, ktoré súvisia s tou témou, S Katka. Vianocami Máte to napríklad. vybavené. S Vianocami. To je Hej, za áno, áno, minútku. ten Word Za audio minútku. používame už dlho, No, takže vlastne žiaci sú naučení. Dobre, Super, za tak minútku to no, máte. Dobre? už máte dobre, aktivity. ďakujem pekne. Dobre, výborne. Môžem sa ja opýtať ešte, Áno. Švecová? Áno. Mne tam nie je jasné to video. To video to mám robiť akože reálne, že keď oni pracujú na tej úlohe, ja budem tých žiakov Nie. natáčať, alebo to je video o našej škole? Hociaké. Keby ste robili s recykláciou, ako napríklad Katka, tak si nájdete na internete nejaké video s recykláciou a to tam dáte, len ukážete, že viete Aha, vložiť takže video. ja nemám tvoriť nejaké reálne to video, ste. že keď je tá hodina. Aha, Nemusíte to dobre. robiť určite. Tam niečo si nájdete Dobre, a ide takže o si to, nejaké nájdem a ten link áno, tam vložím. Presne, áno. Dobre, presne. ďakujem. Aby ste ukázali, že to viete. Tak. Dobre, Skôr technicky. takže fajn. Tešíme Super. sa na vaše odozdané úlohy. Áno, Určite veľmi. veľmi rýchlo, keď sa vám otvoria projekty a keď sa trošku natiahne čas, tak my to prežijeme, nebojte sa. Len treba sa s tými Čechmi nejako dohodnúť a pôjde to. Ale to Nebojte sa. najťažšie majú za sebou z tohto kurzu, nie Zuzka? Hej, veď Tak. už sme v druhej polke pomaličky. Tak, klobúk dole, super. Tak veľa zdaru. Dobre, takže myslím si, že môžeme ukončiť. Dnes sme mali webinár o priestore TwinSpace. Vysvetlili sme si vašu úlohu, ktorú máte, teda dve úlohy, veľmi jednoduché. Takže keby ste niečo mali, keby vám niečo nešlo, len si prejdite tieto dve videjka, aj tam vložím, už tam máte vloženú prezentáciu, len si ju stiahnite, popozerajte podrobnejšie. A keď vám niečo nebolo naďalej jasné, môžete písať, viete, že sme vám nápomocné. Dobre? Takže z mojej strany všetko. Ja vám prajem krásny večer. Zuzke ďakujem za pomoc a držíme takto silno palce. Dobre? Ďakujeme. Krásny večer Dovidenia. všetkým. Dovidenia. Dovidenia.